Ahojte priatelia, ste na kanáli Valor. Dnes ukážem, ako zdieľať VPN cez Android Hotspot. Najprv zapneme internet a hotspot. U mňa je to cez Wi-Fi. Áno, zapneme hotspot. Nezabudnite zapnúť internet. Potom potrebujeme VPN. Ja používam Turbo VPN. Som online a mám EveryProxy. Otvoríme EveryProxy a pridáme našu IP adresu. Mám ju tu, kliknem uložiť. Zapneme proxy, bude tam port. U mňa je to 80. Ideme na počítač, pripojíme sa. Otvoríme ovládací panel. Ideme na internet a nastavenia internetu. Tu pripojenie, LAN a použiť proxy. Zadáme IP z EveryProxy a port 80. Potom klikneme OK. Teraz máme VPN pripojenie. Lajkujte a odoberajte kanál. S vami bol Valor. Všetkým dovidenia.